Ahojte, dnes tu máme Mazdu 5, rok výroby 2005. Táto Mazda má v sebe 2-litrový benzínový motor, 107 kW, je to kombinácia benzín-plyn. Auto ide veľmi dobre, ide do výkonu, je svižné, netrhá, nešklbe, má však jeden problém, svieti nám oranžová kontrolka motora. Keď sa pozrieme diagnostikou, že čo tam uvidíme, tak nám to hlási kód P0421, čo označuje zníženú účinnosť katalizátora. Katalizátor na toto auto stojí len samotný katalizátor okolo 500 €. K tomu pri výmene treba pripočítať cenu práce a hravo sa dostaneme možno k nejakým 700 €. Predtým, ako sa pustíme do samotnej výmeny katalizátora, chceme si byť istí, že tú výmenu naozaj treba spraviť. V dnešnom videu si ukážeme, ako za pomoci normálnej bežnej diagnostiky vieme odhaliť, či tento chybový kód je naozaj správny a či ten katalizátor naozaj treba vymeniť. Tak poďme na to. Budeme robiť bežne dostupnou diagnostikou, v tomto prípade od firmy Tinkar, model ThinkScan Max 2. Zoberieme si diagnostický adaptér, ktorý zapojíme do OBD zásuvky v aute. A teraz máme na výber dve možnosti, ako robiť diagnostiku. Môžeme robiť diagnostiku cez protokol priamo Mazda k tomuto vozidlu Mazda 5, alebo môžeme robiť diagnostiku cez tzv. Emisný protokol, ktorý je všeobecný protokol, ktorým komunikujú s autom aj na emisnej kontrole. Keďže ideme riešiť problém týkajúci sa emisí, tak budeme riešiť aj diagnostiku cez emisný protokol. Diagnostikou vstúpime do riadiacej jednotky motora. V ktorej si najprv pozrieme chybový kód, ktorý tam máme. Je tam naozaj ten kód P0421, čo značí zníženú účinnosť katalizátora. A ďalej budeme sledovať tzv. Živé hodnoty. Sú to hodnoty, ktoré nám riadiaca jednotka vie poskytnúť cez diagnostický konektor. Budeme sledovať teplotu motora, otáčky motora a budeme sledovať napätie na prvej lambda sonde pred katalizátorom a napätie na druhej lambda sonde za katalizátorom. Pri tomto teste je dôležité, aby teplota motora bola minimálne 80 stupňov, aby ten motor bol zohriatý na prevádzkovú teplotu. Ďalej budeme test robiť pri tzv. Zvýšenom voľnobehu, čo je okolo 2000 otáčok za minútu. Takže zvýšime si otáčky. Nemusí to byť úplne 2000 otáčok za minútu, ale je dôležité, aby to bola konštantná hodnota, ktorá sa nebude meniť. A budeme sledovať, ako sa nám mení napätie na prednej a zadnej lambda sonde. Dáme si to do jedného grafu a tu na to môžete vidieť. Tá modrá čiara, to je napätie prvej, tzv. Riadiacej lambda sondy. Napätie prvej lambda sondy sa musí meniť v rozmedzi od 0,1 do 0,9 V. To znamená, že vtedy motor vie uriadiť bohatú a chudobnú zmes, ktorú spaluje, a na to, aby fungoval katalizátor správne, tak na vstupe katalizátora sa musí striedať bohatá a chudobná zmes. Keď máme hodnotu lambdy, teda napätia na lambda sonde 0,1, to znamená, že tam máme veľa kyslíka a to znamená, že je tam tzv. Chudobná zmes. Keď je napätie na lambda sonde tých 0,9 V, tak tam máme málo kyslíka a vtedy je to bohatá zmes. Aby katalizátor fungoval, musí to pendlovať pri týchto 2000 otáčkach zhruba v sekundových intervaloch v tých hodnotách od 0,1 do 0,9. Vidíme, že to tu máme splnené. A teraz tá oranžová linka, to je vlastne napätie druhej kontrolnej lambda sondy, ktorá je za katalizátorom. A napätie druhej kontrolnej lambda sondy, pre ňu platia tie isté pravidlá. To znamená, že keď je napätie 0,1, to znamená, že je tam veľa kyslíka a je to vlastne chudobná zmes. Keď je napätie blízke 0,9 V,
značí to, že je tam málo kyslíka a to nám označuje bohatú zmes. Funkčný katalizátor má na druhej lambda sonde takmer konštantné napätie okolo 0,45 V. Je to ten stred medzi 0,1 až 0,9. Ako môžeme vidieť tu, tak oranžová linka sa nám hýbe od 0,6 zhruba do 0,8 V. Značí nám to, že za katalizátorom máme príliš bohatú zmes. Je tam príliš veľa nespáleného paliva. To znamená, že ten katalizátor, tá reakcia v ňom neprebieha správne, pretože za ním ostáva príliš bohatá zmes. Z tohto grafu naozaj môžeme usúdiť a z tohto správania, že ten katalizátor naozaj nefunguje správne. Keby fungoval správne, tak tá oranžová linka by sa držala s veľmi malým zvlnením na hodnote 0,45 V. Takže tento katalizátor je naozaj už pokazený. Katalizátoru sme vypísali úmrtný list, ale predtým, ako sa pustíme do samotnej výmeny, si povieme, prečo ten katalizátor v tomto aute odišiel. Auto má dlhodobý problém so zvýšenou spotrebou motorového oleja. Zvýšená spotreba znamená zhruba liter na 1000 km. Pri týchto motoroch od Mazdy a z časti aj Fordu je to spôsobené už od samotnej výroby. Dali tam príliš mäkké stieracie piestne krúžky, ktoré časom prestanú fungovať. Na stenách valca nám ostane nezotretý motorový olej, ktorý sa skrze z vody dostane rovno do katalizátora, kde postupne ten katalizátor degraduje a ničí. V tomto prípade nám teda nepomôže vymeniť len samotný katalizátor, pretože po pár tisíc, možno 10 000 kilometroch by sme tu tento istý problém mali znova. Takže súbežne s výmenou katalizátora musíme spraviť aj generálku motora, kde musíme vymeniť tieto poškodené piestne krúžky a potom to bude presne tak, ako to má byť. Oprava bude dlhodobá a úspešná. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať odber. A s pozdravom, dvakrát meraj a raz meň, sa lúči Jozef.